Vystúpenie žiakov 3. ročníka vám vyčaruje úsmev na tvári. Pani učiteľka Krištofová ich naučila spievať pesničky od Dominiky Mirgovej a Mariana Čekovského. Medzi oboma piesňami dievčatá z 3. A zatancujú originálny tanec na melódiu piesne All I Want for Christmas. Care about the
najstarší žiaci na prvom stupni si do vianočného videa nacvičili muzikálovú scénku Medzinárodný tábor o Vianociach. Pripravoval ich skúsený režisérsky tím v zložení pani učiteľka Trníková, pani učiteľka Krištofová a pani učiteľka Richterová. Vítame vás, milé deti, v našom medzinárodnom víkendovom tábore. Ste tu z rôznych kútov sveta. Skúsme ale nájsť niečo, čo nás spája. Čo máme spoločné. Čo je u vás vo vašej krajine veľmi vzácne? Na čo sa všetci tešíte? Na narodeniny, meniny, oslavy, prázdniny. Na Vianoce. Na Vianoce? Máte všetci Vianoce? Áno, aj my, aj my. Porozprávajte mi o nich. Ja začať, ja prísť k vám z Fínska, u nás bývať, u kko, to je Santa Claus. My mať všetci obrovský stromček, potom tancujeme a spievame. Buongiorno, u nás dáčiky priniesť prefán, to je čarodejnica. Ona nemať lietadlo, ona lieta na metla. Byť veľmi škaredá, ale mať dobré srdce. A to je to dôležité. U nás do Švédska tiež nosiť darček Víla, dievča Víla Anke, my ju nesmieť vidieť, preto nám dáva jesť veľa med, aby sme zaspali šnel šnel. Potom tak, u nás v Nemecku nosí darčeky dievča Christink, to je dievča Anielik. My jesť veľa pečená hus a sladkosť a zaspieva vám pešničku Tingrit. Nicht nur zur Sommerzeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Na veľké námestie v Lund Santa Claus rozdáva dáčeky do pančuchy nad kozu a spievať kódy, napríklad We wish you a Merry Christmas. Poďme si ju zaspievať.
kumbaya, kumbaya, my lord, kumbaya, kumbaya, my lord, kumbaya, oh lord, kumbaya. Naše vianočné zvyky sú veľmi staré. Pri štedrej večeri muselo byť jedno miesto pri stole voľné pre náhodného pocestného. Niekde sa hovorí, že na stole musí byť párny počet tanierov. Tiež sa hovorí, že na štedrý večer sa nesmie nič požičiať, priniesie to vraj k jedu. Moja babka nám hovorievala, že oni omotávali nohy stola, že aj vtedy sa domu vyhnú zlodeji. A aby sme boli bohatí, dávame si po tanier mincu alebo šupinku z kapra. Moja sestra každý rok ošupne jablko a hodí ho za hlavu. Potom všetci luštíme, na aké písmeno sa šupa podobá. Do roka sa vraj za nejakého chlapca vydá. Ja tomu veľmi nerozumiem. Ja tam vidím kadejaké písmena, ale ona stále o. Asi je dolga, ale o tom asi nejde, lebo sestra už je pomaly taká stará ako moja mama a ešte stále nie je vydatá. U nás stále letkujeme jablčko, ak sa tam zjaví hviezda, znamená to zdravie a šťastie. A ja vám chcem zaželať Vianoce pešničkou, daj Boh šťastia. Thank you.
Bokom určite nechcú zostať ani učitelia, asistenti a pani psychologička. Okrem zadávania domácich úloh, rozdávania poznámok a známkovania písomiek sa v nich ukrývajú aj ďalšie talenty. Veď posúďte sami. Veríme, že vám naše vianočné video spríjemnilo prípravu na najkrajšie sviatky v roku. A že ste vďaka nemu ochutnali krásnu predvianočnú atmosféru našej školy. Prajme vám pokojné prežitie vianočných sviatkov v kruhu najbližších a hlavne veľa zdravia.